ganja reptile in my cannabis man. Ridaradar, prinaša reggae vibes man. Už by to malo ísť za chvíľu. No. Vyzerá to tak, že už je ten správny čas, takže už chod na zastávku, lebo na každej zastávke máš takéto krásne bannery a tým pádom ťa Ridaradar, ganja man na Glue TV pozývajú na Uprising Festival, ktorý začne už tento štvrtok. A nezabudni, štvrtok Medial Banana, budem tam takisto aj ja na hostovačke v treku Reprezent a potom piatok 20.00 Mungo Stage Ridaradar, ganja man, takže určite sa vidíme. Uprising! Tady z kluby RVZ, biga pre všetkých tých, ktorí tu sú.